Ale Boh je bohatý. A ty máš požehnaného Boha. A Boh chce, aby ty si niečo vlastnil, aby si bol požehnaný a aby si sa stal požehnaním. Aj pre druhých. Aby druhí ľudia videli na tebe, že ty si synom živého Boha. Si dcérou živého Boha. A ty musíš mať túžbu, máš mať tú túžbu stať sa požehnaním. Rozumiete? Nemáš dom, tak budeš všetko robiť preto, aby si ho mal. Nemáš prácu, budeš snívať o tom a budeš všetko robiť preto, aby si mal prácu. Tu ste mladí ľudia, musíte pracovať. A ty možno povieš, kto ma zoberie do roboty? Veď dneska nechcú Rómov. Teba chcú. Lebo ty si Božie dieťa. Pre teba Boh má pripravené. Ale ty mu musíš veriť, modliť sa.